Nie všetko, čo vidíme na oblohe, musí hneď spadať pod fenomén UAP alebo, ak chcete, po starom UFO. Toto video z 26. septembra z Kalifornie môže byť toho dôkazom, pretože objekt pohybujúci sa po oblohe môže byť pokojne iba balón. Nerobí žiadne prudké pohyby, nemizne, nestráca sa a nevykazuje žiadne známky tohto fenoménu. Ak ťa bavia videá o UAP a UFO a tiež odhalené prípady, ktoré sa stali v minulosti, začni sledovať môj YouTube kanál a tiež moju Facebookovú stránku.